Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kódiri slovensky. Venujeme sa tu javascriptovému tréningu, som časti expert v kapitole rekurzia, čaká ma tu level číslo 3. Mojou úlohou je zistiť, či sa dané číslo nachádza niekde v danom objekte. Opäť nevieme štruktúru toho objektu, hĺbku vnorenia. Opäť kandidát na rekurziu. Takže prijímame dva argumenty. Číslo a objekt. Pri definícii funkcie hovoríme o parametroch. Tak, opäť musíme získať prístup k hodnotám. Použijeme vstavaný objekt a toto mi tu niečo urobilo, čo som nechcel. Objekt a opäť skúsim to napísať v jednom riadku. Objekt bodka hodnoty z daného objektu. Ja to však chcem mať takto, dúfam, že to teraz urobí dobre. Takže hodnoty mám. Použijem metódu reduce. A aké použijem argumenty pre tú funkciu a ako použijem defaultnú hodnotu. Tak, akumulátor bude to, či dané číslo existuje. Existuje alebo je. A druhým argumentom bude aktuálna hodnota. Defaultnú hodnotu si dáme, že neexistuje. False. No a musíme nejako zabezpečiť, aby sa táto hodnota menila. Keď nájdeme to dané číslo v objekte a aby keď sa už zmení na pravdu, tak aby to pravdu zostalo až do konca. Takže musíme si zistiť najskôr, či tá hodnota je číslo alebo je to objekt. Takže opäť použijeme ternárny operátor. A dáme tu type of hodnota, či sa rovná, dajme tomu objektu. Ak to bude objekt, tak musíme volať opäť tú funkciu. Exists číslo v objekte a voláme ju s dvomi hodnotami číslo. Stále hľadáme to isté číslo a tento raz ten objekt predstavuje tá hodnota. Dobre. A teraz, ak máme číslo, ak tá hodnota je číslo, tak to porovnáme s tým číslom. No ak to bude pravda, ak sme číslo našli, tak sa to zmení na true. Lenže takto by to nefungovalo, pretože je tu jeden problém. Naskôr si vyskúšam, že či tam nemám nejakú
syntaktickú chybu, toto môžem dať aj na druhý riadok. Myslím, že to nie, tam to nepatrí určite. Myslím, že to patrí sem. Vyskúšame si to. Tak. Ešte tú intendanciu musím zmeniť. Patrí to. Patrí to sem. Použila som zlú skratku. Keď vraciam späť, tá dám Shift a Tab. Overíme si tú intendanciu. Dobre. Tak false tam fungovalo. Ale napríklad hľadáme číslo 5. Nájdeme ho tu, ale pri trojke to zmeníme na false, pretože hodnota sa nerovná trojke. Tu sedmičku nájdeme na začiatku a potom to zmeníme na false. Takže musíme zabezpečiť, aby keď to číslo nájdeme, aby už tam bolo stále pravda. No a to môžeme urobiť tak, že sem použijeme operátor alebo. Takže, ak je na úvod tá hodnota false, tak sa toto všetko vykonáva. Ak sa to číslo nájde, tak je sa zmení na pravdu. A keď máme operátor pravda alebo niečo, tak už je jasný výsledok. Musí to byť pravda, tak počítač sa o toto nebude starať, čo tam je. Stále bude vrácať pravdu. No a to je to, čo potrebujeme. Máme tam chybu. Nefunguje to tak, ako som očakával. Pre istotu sem dáme ešte zátvorku. Tu a celá podmienka končí tu. Skúšame to teraz a už je to v poriadku. Ide tu o precedenciu, o prednosť pri počtových operáciách. Chceme porovnávať logickú hodnotu premennej je a logickú hodnotu tohoto celého. Alebo nie porovnávať. Zisťovať, že ak je false, tak nás zaujíma toto všetko. A ak je pravda, tak nás to vôbec už nezaujíma. Pri pravde a pri operátore. Alebo ak je ten prvý operant pravda, o výsledku je rozhodnuté. Takže môžem sa s vami rozlúčiť. Dúfam, že si poviete spolu so mnou vakata.